Mústva zoradené, rozhodcovia vpredu, vychádzajú von. Lavička na náhradníku. 21 miest na sedenie. Tu sú domáci a tu sú hostia. V strede vchod, z ktorého sa vychádza. Idci cez Paris. Krása. Včera som sedel tam. Sektor K, 147 sektor a miesto na sedenie som mal 57 alebo 59. A plný štadión. Vyhrali sme 1-0.